Bolo odštartované 33. veľká jarná cena spoločnosti Aga Vlachovice, odštartovaná so 14 koňmi, žiadne výraznejšie straty na štarte a do čela ide Teremana pod Adamom Florianom v modro-červenom. Hneď v oblúku pri jazyckých oddielok má Vedlžník dobrú, na druhom mieste dobre odskočil Turfito, ale Ivanhoe z boxu číslo 4 je na 3. mieste bielo-červenej kombinácii MPL Racing, 4. v týchto chvíľach Cvala Holy Roman Est, dobre je tam aj Torin v oranžovom na bariére, vedľa neho je Lord in Pink v ružovom na 6. mieste, nasleduje Démon na bariére, pri ňom je Uno Top, potom Pantokrátor a v zákryte za Pantokrátorom je ďalší oranžový dres a je to Torin. Bol to Viktor, nasledujú so stratou Kraken, Makario, Stardust Eco a No Limits je v závere štartového poľa zo stratu asi 15, možno 20 dĺžok od vedúceho koňa a teraz v tejto fáze 800 metrov pred cieľom je to Teremana, Ivanhoe na druhom mieste, Turfito je tretí. Torin a Holy Roman Est sú na miestach 4-5 so strmiernou stratou Lord in Pink na 6. mieste, vedľa neho Unotop, potom je tam Démon Viktor. Pantokrátor No Limit sa posunula rapidným spôsobom už do stredu štartového poľa a zo zadných pozícií sa takisto Makario tlačí dopredu. Ale vpredu Teremana a po bariére idúci Turfito. Šokujúco Turfito po Tomášom Romanom a zvonku Ivanhoe. Torin ešte bude útočiť po bariére. Čakáme útoky ďalších koní. Teremana, Turfito, Ivanhoe a po bariére Torin. Tak kto to nakoniec bude? Je to súboj slovenských koní a Torin pred Ivanhoe. Torin zvíťazí pod linkou pred Ivanhoe. Na 3. mieste No Limits. Potom Turfito, Démon a posledné peniaze berie Uno Top. Takže videli sme víťazstvo Stáne Meridian, trénera Linka, ktorý sa predstavil v dvojroli trénera a jazdca prostredníctvom Torina. Ale vpredu Teremana a po bariére idúci Turfito. Šokujúco Turfito po Tomášom Romanom a zvonku Ivanhoe. Torin ešte bude útočiť po bariére. Čakáme útoky ďalších koní. Teremana, Turfito, Ivanhoe a po bariére Torin. Tak kto to nakoniec bude? Je to súboj slovenských koní a Torin pred Ivanhoe. Torin zvíťazí pod linkou pred Ivanhoe. Na 3. mieste No Limits. Potom Turfito, Démon a posledné peniaze berie Uno Top. Makario tlačí dopredu, ale vpredu Teremana a po bariére idúci Turfito. Šokujúco Turfito po Tomášom Romanom a zvonku Ivanhoe. Torin ešte bude útočiť po bariére. Čakáme útoky ďalších koní. Teremana, Turfito, Ivanhoe a po bariére Torin. Tak kto to nakoniec bude? Je to súboj slovenských koní a Torin pred Ivanhoe. Torin zvíťazí pod linkou pred Ivanhoe. Na 3. mieste No Limits. Potom Turfito, Démon ešte bude útočiť po bariére. Čakáme útoky ďalších koní. Teremana, Turfito, Ivanhoe a po bariére Torin. Tak kto to nakoniec bude? Je to súboj slovenských koní a Torin pred Ivanhoe. Torin zvíťazí pod linkou pred Ivanhoe. Na 3. mieste No Limits. Potom Turfito, Démon a posledné peniaze berie Uno Top.